Dneska tu utratíme strašne veľa peňazí. Tak my čau všetci, ja som Boltaj a vy práve sledujete ďalšie videjko zo série Clash of Clans. Nebojte sa vy fanúšikovia, ktorí nemáte moc radi Clash of Clans, budú aj iné videjka než Clash of Clans, ale tento týždeň vyšiel update a proste všetko tak je viacej videí, bol aj livestream a tak ďalej, je ešte k tomu aj Clan Games, takže aj ten bude livestream, ale chcem točiť aj iné videjka. Každopádne dneska tu máme ultra epické videjko. Chcem takto na začiatok upozorniť, že prosím vás, ak sa dá, nedávajte do hry peniaze, nechcem, aby ste boli na to závislí ani nič takého. Ja to robím len čisto z toho dôvodu, že mám z tohto videa nejakých pár centov, ja neviem, 30 centov, možno z toho dostanem, keď sa postažím a dám tam viac reklam, takže sa ospravedlňujem aj to, že tu je milión reklam, proste dám tu strašne veľa reklam, aby som aspoň tých 50 centov mal z tohoto videa, pretože dneska utratím proste, tuším 15 eur to vychádza, alebo proste tak nejak. Takže ešte raz ďakujem za livestream, na ktorom ste mi dali zo pár donatov. Ďakujem všetkým, kto tam bol. Aj ďakujem aj tebe, Nugi, ktorý... Nugi, sorry za ten nony, ja ti stále hovorím Nugi. Každopádne aj ďakujem aj všetkým členom, čo tu sú noví na tomto kanáli a všetko. Ak ma chceš podporiť, môžeš, nenútim ťa do ničoho, je to čisto tvoja voľba. Každopádne bol by som rád. No a ja nebudem zdržovať, pokiaľ si tu nový, daj odber, lajkuj, zdieľaj toto videjko, bol by som rád, ak by sme skúsili dať 150 alebo 200 lajkov na tomto videjku. No a ja nebudem zdrojať, poďme rovno do hry. Určite sa pýtate, že prečo som v Builderbase, má to jednoduchý dôvod, pretože mi jedno jediná laborka tuto chýba na splnenie tohto challenge, takže dám len takto rýchly útok, proste nebudem ani nejak rozmýšľať nad tým, čo robím alebo niečo, jednoducho len takto zoberiem, takto nahádžem všetky superpeky, takto hodím siege, tieto srandy a počkám si, kým zničia laborku, hned ukončím útok, dostanem 150 bodov, momentálne som tu hral, niekoľko vidíte, bum, ukončím to. Momentálne som hral asi hodinu a pol predtým, než som začal natáčať, takže mám posledných 22% baterky. Každopádne myslím si, že to vydrží. No a už konečne vidíme štvorku vľavo dole, ešte ju nebudeme vyberať. Každopádne poďme do tejto base a pozrieme sa na tie oferky. Máme tu Clockwork Battle Pack, máme tu Building Mania a máme tu Clashy Construction Scenery. Ja som sa po dlhom rozhodovaní na streame rozhodol, že Clashy Construction Scenery nebudem kupovať. Áno, viem, že aj GG mi hovoril, že mi dá donate a tak ďalej. Každopádne nie je to úplne vhodné proste pre mňa. Je to pozadie so skinou, ktoré ani nemám. Môžeme si ho tuto ukázať, má ho najlepší hráč na svete, ale myslím si, že vy už ste to všetci preskúmali. Je to vlastne scéna, ktorá je určená pre ten Clockwork set, inak tento čavo už má proste všetky kany na max, ty kokso, to je iný šéfko, aj Vizartaver, to je iný maxer, gamer, ale proste vodríte sa, vidíte, ako, páči sa mi to pozadie, páči sa mi najviac tento hammer, ale myslím si, že budú ešte aj lepšie pozadia a 8 eur len za to, že vám to vylepší pozadie. Nezdá sa to nejak moc, radšej si kúpim budúcu sezónu Gold Pass, čož mi pripovedia, že som omylom otvoril toto, ale však to nevadí. Bum, vidíme tu bugový roster, ešte nebudeme claimovať, lebo nemáme, každopádne vyzbierame kolektory. No a čo všim môžete všimnúť je, že mám skoro 18 miliónov goldu, 14 miliónov elixíru a 300 000 darku. Dneska sa totiž to pokúsim dať Queenu na maximálny level. Áno, počujete správne, totiž to vyšiel update, že môžete dať Queenu až na level 75 vrátane Kinga. Kinga potom budeme riešiť. Každopádne teraz ideme dať Queenu. Na začiatok videjka ešte možno dám nejaký Vizartaver, každopádne celkom ma odraďuje toto. Celkom dosť ma odraďuje tento časový údaj, ktorý je tu napísaný a to je 17 dní. 17 dní upgradeovania Vizartaveru. What? To je ultra mega, brutálne moc. 17 dní to je... Fú, neviem si predstaviť, aké časy budú za chvíľu. A keďže mám 5 builderov a budem dávať Queenu jedného, tak určite mám ešte 4. A za 2 dní mám ešte bombu, tak som sa rozhodol pravdepodobne, že dám dneska jednu spring trapku za 750 tisíc, čo je také nič. A ešte uvidím podľa toho, jak celé to bude. Každopádne vy určite čakáte na to, kým spravím tú vec. Inak ešte si dneska odokneme Hit Huntera cez tento upgrade, takže na to sa tiež teším. Rozmýšľal som aj, že či búknem túto, proste gemnem túto vec za 392 gemov. Aby to bolo úplne brutálne epické videjko, ale myslím si, že mi to ospravedlníte, lebo zbytočne by som dal 400 gemov do toho, aby som upgradeol Hit Huntera, na ktorého aj tak nebudem mať dark, a Siege Machine túto používam málo kedy. A 16 dní, okej, dá sa buknúť, ale myslím, že si nechám tie dva buky do nejakého epičnejšieho videjka, kedy mi skončí toto, nebudem tu míňať gemy a nič podobného, takže asi toľko. Každopádne dosť vás nebolo na streame, máme update a je tu ešte aj Inferno Dragon, ktorého som vyskúšal a tak ďalej a tak ďalej. Normálne som teraz chvíľku rozmýšľal, že či najprv kúpim tie oferky, alebo najprv dám upgradovať Queenu, ale asi najprv kúpim tie oferky, nech to mám celé. Dáme one tap buy a momentálne mi z účtu odchádza 11 euro za úplne, ale že absolútne zbytočnú oferku, ktorú som kúpil len vďaka donatu
a všetko a proste momentálne som minul výplatu za minulý mesiac, hej. What? Ono mi... What? Ono mi to reloadlo hru? Inak nový loading screen. Oh, special offer received a máme tu tieto kolečka točiace. OK, nice, nice. Viete, že ja som na tieto sošky blázon, takže ja si ju dám sem. Boom, 3, 2, 1, boom! Jak sa roztočila, krásne. Nice, to za každým, keď na ňu kliknete, tak to bude. Aký má zvuk? Akože soška, ktorá sa točí za každým, keď na ňu kliknete, ktorá sa točí aj sama občas a ktorá vydáva zvuk, je najlepšia investícia za 11 euro. Každopádne máme to ešte za 3,50, takže aj to si kúpime. Ešte, že existujú tie otlačky prstov, lebo keby som mal zadávať PIN kódy a čo ja viem, či všetko, každopádne 3,50, ja to nechcem vidieť, proste ja si zakriem oči. OK, special offer received, yay, wow, čo mám, OK, nice, toto pôjde do miniatúry, 2/1, 2/1, 2/1. Kámo, to som už strašne dlho nevidel, každopádne ešte mám aj 3/1 vlastne teoreticky. 6/5 builder potions, lol, tak to je cool, to je dosť cool, research posty vám dochádzajú a to nevadí. Každopádne, poďme na ten hlavný fakt. Ešte predtým, než dáme vlastne, ja tu mám armádu na Queen Walk, že? Do keľu. Ja mám normálne armádu na Queen Walk, ale ja proste nemôžem ísť Queen Walk. Ja si musím dať stávať Edrak Army. Ja som zabudol na to, že v dnešnom videjku dáme vlastne Queenu na max. Dáme ju upgradovať na max, no. Ale čo som strašne chcel skúsiť, je full Edraci a ten nový systém toho Lightningu. Takže ja si dám full takto Lightningy a môžete sa tešiť na nejaké ďalšie videjko z takto full lightningovacieho proste videjka. Každopádne teraz to budem, nechám to takto, budem utočiť chvíľku s edrakmi. Mám tu síce armádu, ktorú by som mohol použiť, ale keďže čas nás tlačí, tak poďme na to, poďme si dať Queenu na 71. Poprosím, vedite nejakú epičnú hudbičku, neviem, či som vám dal drop alebo nie, ale asi áno, lebo mám rád takéto chvíľky. Každopádne myslím si, že aj Rune of Dark Elixir máme 2/1. Yes, Rune of Dark Elixir 2/1. Každopádne, ak som to správne vypočítal, tak by som mal upgradenúť Queenu, buknúť ju, dať si Rune of Dark Elixir, buknúť ju, dať si Rune of Dark Elixir, buknúť ju, hemrnúť ju. 2000 years later. Počkaj, mám dve Rune of Dark Elixir. Ja nebudem mať dostatok dárku. Ja som sa pekne teraz kvalitne osral. My budeme mať Queenu na 74 a mne bude chýbať reálne jeden level do 75. Oh my god. OK, actually not bad. Môže byť, OK. Každopádne poďme na to, 3, 2, 1, BOOM, krásne, máme Queenu 8,90 upgradeov a každopádne my máme Bugo Heroes, takže 3, 2, 1, BOOM, krásne, prvý upgrade Queeny máme za sebou. Človek si povie, že prvý upgrade to je nič, poďme na druhý, takže use Dark Elixir Drill, teda Dark Elixir, tento, BOOM, máme druhý upgrade, 72, BOOK, BOOM, krásne. No a na 73 tu máme ďalší BOOK, ktorý môžeme tuto zobrať, BOOM, krásne. Môžeme dať ďalší Rune of Dark Elixir, myslím si, že aj tu je Rune of Dark Elixir, takže úplne na pohodku tu si zoberieme. Aj Book of Heroes to asi nebudeme brať, uvidíme, každopádne Rune of Dark Elixir. Takže 3, 2, 1, BOOM, krásne Rune of Dark Elixir, krása, full storage. No a dáme na 73, BOOM, krásne, no a búkneme 1, 2, 3, BOOM. No a teraz nám chýba už len 298 tisíc dárku, čo je dosť. Každopádne neviem, prečo som sa prepočítal, naozaj som si myslel, že ju dáme na max. Ja som chcel totiž to použiť ešte jeden hammer. Ešte jeden hammer, ktorý mám tuto v shope, ale bohužiaľ teda ho asi nebudem používať, lebo to je zbytočné pravdepodobne. A tú Queenu teda nechám na level 73, no. No a keďže sú tu strašne predražené tie veci, tak jeden builder, samozrejme springtrapka, alebo proste potrebujem nejakého voľného buildera za jeden deň, rýchlo, aby som mal proste niečo. Taktiež nesmieme zabúdať inak na Dark Barak, ktorý si ešte upgrademe, takže poďme. 3, 2, 1, BOOM, nice. No a 3 jazdy by sme čakali, my máme Book of Building, takže BOOM. BOOM, nikdy by som nečakal, že level 213, nice. A krásny dizajn. Keď si to porovnáte, tento dizajn sa mi páči viac jak bielý, ale tento vyzerá fakt dobre. A máme Headhuntera, máme nového Headhuntera, čo je celkom dobre, takže ho dáme rovno stavať. Dáme ho rovno stavať, ja neviem, proste, dáme dvoch Headhunterov. Jeden má koľko housing space? 6, OK. Máme síce balón na odlákanie trepiek, ale myslím, že pôjde. No a 6 gemov použijeme tuto na
gemnutie tohto a ešte za pár goldu nebudeme dávať ten drahý Vizartaver, ale skúsime dať bombu na vyšší level. Je to celkom zbytočná investícia po tomto update, ale ja si myslím, že si počkám na Gold Pass, kedy sa to niekoľko násobne skráti ten čas upgradovania, takže si myslím, že za 4 milióny bomba nie je až tak zlá investícia. No a tu mám ešte nejaký dar, ktorý už si konečne môžem vykolektovať. Mám tu ďalší dar, ktorý si môžem vykolektovať, OK. No a myslím, že to je už všetko z Gold Passu, tak to teda z Silver Passu, pardon, tento mesiac nemám Silver Pass. A dúfam, prosím, Supercell, ak toto videjko nepozeráte, ale proste dajte nejaký normálny skin. Ak dáte absolútne hnusný skin, ja končím s kupovaním Gold Passu. Ja viem, že Gold Pass je o lacných veciach, ale proste ten skin tam robí veľa. A to bude moc. Každopádne tento Clash Construction vyzerá dosť dobre. Clockwork Statue. Ja nemám Clockwork skinny, ja mám len Clockwork Kinga. Ale myslím si, že Clockwork môžeme dať aj tuto, tu bude vyzerať ultra epicky takto, keď dám medzi to. Proste, alebo takto to vymením. Kámo, tak to je najviac nice, hej. Ešte keby som možno tú fontánu. Nice, tak toto sa hodí k sebe, toto sa fest hodí k sebe. Drak není síce trošku na stred, ale však to nevadí. Každopádne vyzerá to dosť dobre, necháme to takto, OK. No a ja viem, že tu mám ešte strašne veľa darku a strašne veľa lootu, ale neviem poriadne čo s ním. Inak super update, že pridali vlastne túto, že vidíte koľko miliónov tam máte, takže to je super. Yes. Konečne, to máme tu. Máme tu typka dokonca s novým pozadím, takže vidíme, že aj v multiplayer battles sa to ukazuje tuto. Všetky tieto skiny, vyzerá to celkom dobre, ale fakt to nebudem kupovať, ospravedlňujem sa. Každopádne máme tu niekde Heroes, nejak na Queen Volk, alebo na niečo, poďme skúsiť novú Queenu. Proste vidím, že máš to Roblox skin, ty vole, oné, si špej tu viem, ty vole, toľko českých voných som teraz, ty vole, povedal, že ty vole, jo, hej, vole. Randujem samozrejme, Češi, mám vás rád. OK, každopádne poďme na to, ja som taký na každopádne, takže sa vám vôbec nečudujem. Nemáme ničím testovať, proste nemáme čím testovať vzduch a airbomby, takže ono to je celkom zlé, každopádne touto Queenou chcem zničiť ten scattershot a chcem vniknúť dnu. OK, to nebolo možno trošku dobré prirovnanie pre YouTube, ale myslím si, že YouTube, keď by náhodou videl, že točím Clash of Clans, tak určite vie, že chcem vniknúť do basky a nie nikde inde Vy uchyláci, nice, tu máme tu novú oferku, takže on kúpil aj toto, OK, actually not bad. Mohol som Heathuntera, OK, už som to asi nestihol, každopádne Heathunter pôjde po ďalšom Heroes a nepôjde. To som celkom dofailil, pretože som mohol proste úplne krásne vniknúť dnu s Heathunterom a vyskúšať ho poriadne v plnej kráse, ale bohužiaľ som retardko a proste som ho zle položil. Každopádne prvýkrát som položil Hogov, a prvých a potom som položil až minerov, uvidíme čo to spraví. Neviem ani prečo som to urobil, proste som to chcel odskúšať, niekedy sa pomýlim, ne že by som sa pomýlil v tom, že by som to klikol zle, to určite nie, to si nemyslíte. Každopádne Warden, mohol by si prosím ťa sa presunúť tam k THčku, nie? Dobre, actually not bad, OK, actually not bad. Hogovia, proste dovidenia, díky moc, že ste tu boli, Hogovia. Ďakujem vám veľmi pekne moc, každopádne Warden, prosím ťa, mal by si chodiť za väčšou grupou, pokiaľ viem, pod najbližšom update, každopádne. Dobre si išiel, dobre, uznávam, išiel si dobre, krásne, máme tu na 3 hviezdy, ani to pozadie ti nepomohlo na to, aby som ťa nedal na 3 hviezdy. Nemám rád takto sekanie uprostred videa, inak, by the way, nepovedal som vám, ja som tu čakal 20 minút možno, určite 20 minút nejak, tak ja som si pozrel strašne veľa YouTube videí, ale každopádne tá Royal Championka, jak si zničila tie one? Tie hidden testy, to čo umíte, čo? Aj vy chcete mať Royal Championku, čo? Na to, aby ste ju mali a takéto trojhviezdne útoky dávali, musíte dať proste odber na tento kanál. Bez toho to proste nepôjde. Heathunter, earn 3 stars using 2 Heathunters. OK, actually not bad. Ale toto je lepšie, toto sa mi páči viac. O, a tu máme ešte One Wallbreaker, OK, tu máme, dneska máme dobré questy, neviem, či tento mesiac bude aj livestream vôbec z Clash of Clans, uvidíme. Každopádne, poďme už konečne vymieňať tie goldy, máme tu celkom dosť veľa oného, takže to vyzbierame všetko, myslím si, že budeme full úplne, goldy nám trošku preniknú. Každopádne, myslím si, že je najvyšší čas na to dať druhý upgrade Heathuntera, nech ho máme proste 13 dní, je dosť dlhá doba. Alebo že by som si nehal elixír na tieto mašinky, potom nie, tam budem šporiť dark a budem to kombinovať, čak to ja dovtedy našporím. Takže myslím si, že na elixír môžeme dať boom Heathuntera, to je v pohode, 13 dní, OK, je to dosť dlhý čas, ale myslím, že to je ešte v pohode. Rozmýšľam, zostávajú mi dvaja builderovia a mám tu ešte zo pár miliónov goldu. Ako je to dosť málo na tú hidden teslu, teda na tú tónu a ja miniem všetky goldy, by som minul na Vizartaver. OK, viete čo nie, ja proste chcem doupgradovať tie bomby, takže ja dám jednu bombu, vyzbieram si túto všetky goldy.
krásne dám nejak niekoľko hradieb, lebo som už dlho neupgradoval hradby, takže dám jednu hradbu za 6 miliónov a potom dám ešte jednu bombu za 4 milióny, ak sa nemýlim. Yes, actually not bad. Myslím, že to je dobrý plán. Boom, 6 dní. Teraz sa mi budú 6 dní upgradovať buildery úplne zbytočne. Ale ja to mám využiteľné, pretože za 6 dní končí sezóna, čo znamená, že dostanem nedostanem 25 miliónov goldu. Ja nedostanem tento mesiac 25 miliónov goldu. Nevadí, dostanem 5 miliónov goldu a budem mať našporené niekoľko proste miliónov, pokúsim sa a potom si kúpim gold pass. Potom vyzbieram proste nejaké túto odmeny, kde budú dúfam, že tu bude na začiatku býva nejaký tento tréning, no vidíte, builder boot a budem to mať trošku lacnejšie, takže každopádne, ale to je ešte každé všetko. Pôvodne som si myslel, že dáme Queenu až na max, ale ja som si neuvedomil, že ja teraz nemám dark na to, aby som ju dal na 74, takže si to dáme niekedy v budúcom videjku. Ale myslím, že aj tak to bolo epické videjko, lebo sme kúpili dosť veľa oferiek a to už len keď kúpite oferku, tak proste to je absolútne, že ste úplne v cajku. Každopádne to je naozaj, že ste pokážu všetko, ja to len takto urýchlím, daj like, odoberaj, komentuj, stoj sa svojím názorom, myšlienka a potom nezabúdaj motorik život, no a čau čau.